Erika už avizovala, že u nás v štúdiu sedí Radoslav Repický. Vítajte u nás. Známy to ilustrátor. Ďakujem za pozvanie. Rado, vítajte u nás. Takže moja prvá otázka, ako sa človek môže stať ilustrátorom? Tak v prvom rade to asi trošku talentu človek potrebuje a potom tvrdá práca a stále sa zdokonalovanie v technike, získanie remesla a potom experimentovanie možno s rôznymi technikami. Mňa by zaujímalo, kde ste zistili, že tomuto práve sa chcete venovať, ilustrácii, výtvarnému umeniu, kedy sa to u vás tak prejavilo. Zlomilo. Áno. Tak bol som prijatý na školu užitkového výtvarníctva, na strednú. Áno. A potom som pokračoval na výške, ale stále ma to bavilo. Tak keď sa práca spojí, že je to hobby, tak myslím, že viete, že idete tou správnou cestou. Vy sa venujete ilustrácii, aké techniky využívate? Aký štýl maľby, alebo teda kreslenia produkujete? Sú to rôzne mixy maľby, kresby, grafiky. Využívam aj digitálne technológie a venujem sa aj živej maľbe, čiže priamo pred publikom maľbujem. Asi nepoviem nič nové, teda nové nie pre mňa, ale nové možno pre divákov. Ak spomeniem, že nedávno ste zahviezdili v jednej súťaži, tak prezrate, akú súťaž išlo. Tak išlo o RAW. Je to typ súťaže, kde maliari sa prezentujú priamo pred publikom. Máte 90 minút a za tento čas musíte vytvoriť obraz, ktorý potom hodnotí porota. Táto súťaž bola kde? Bola v Prahe. A nie je to veľmi stresujúce? 90 minút máte na to, ľudia vás sledujú ako s tým štecom, alebo s perom, alebo s neviem s čím. Aký je celý názov súťaže? RAW Art Wrestling, akože súboj. Tak je to také stresujúce pre vás, keď sa na vás ľudia pozerajú, alebo radšej tvoríte, keď ste úplne sám, niekde zamknutý, zavretý, úplne ústraní? Ja som trošku exhibicionista, takže mám rád také napätie, že neviete, či to skončí dobre alebo zle, lebo stále to môže skončiť aj nie veľmi úspešne, keďže je to priamo na živo. Ale pre vás to bolo veľmi úspešné, ste skončili v semifinále, alebo... Bol to veľký úspech a teším sa, som vďačný za túto šancu. Ale tu pozerám, že máme tu na nejaké ukážky z vášho umenia, venujete sa aj karikatúre, tam som videla niečo. Bol som 13-krát hosťom u Mariana Čekovského ako umelec. Áno, ako umelec pod tlakom. Aha. Čiže tých skúseností na živo je kopec. Marian mi to umožnil a tým ho aj pozdravujem, že ďakujem. Čo teda považujete za taký svoj top, naozaj top úspech? Povedzme v celoslovenskom meradle a možno aj v európskom meradle. Myslím, že tá Praha bola taká najviac medializovaná, ale ja považujem za úspech všetky projekty v rámci mesta kultúry, výstavy, ktoré sme mali aj za hranicami, ako bolo Belgicko, Maďarsko, Nemecko, Rakúsko, čiže je to dosť veľa. Tiež si vážim spoluprácu s Východoslovenskou galériou, kde som vystavoval trikrát, potom sa teším aj z tejto maľby v Slavii, ktorá je celkom reprezentatívna. Určite spolupráca s Marianom je veľmi, veľmi akčná. Čiže... Milé dámy a páni, tak Radoslav Repický sedí u nás v štúdiu a ja len doplním, že pokojne, ak sa ho chcete čokoľvek spýtať, môžete tak urobiť na telefónnom čísle 055 285 8555. Pokojne telefonujte, možno sa dozviete niečo nové, čo ste doteraz nevedeli. Keď sme pri tej vašej tvorbe, kto okrem vás ešte na Slovensku je považovaný za takého naozaj veľmi vychýreného ilustrátora? Tak to je kopec ľudí rôznych generácií. Možno... Povedzme teraz zo súčasnosti. Neviem vám povedať. Záleží od akcie, keď sa podarí napríklad dobrá kniha, tak médiá to reprezentujú. Čiže každá akcia, ktorá je medializovaná, alebo ktorá si získava nejaké publikum. Asi najväčší úspech, keď získate publikum, je pre výtvarníka. A vám je čo najbližšie? Ktorá oblasť tvorby? Ilustrácia, knihy, alebo takéto nejaké... Ja rád striedam, čiže každá šanca je pre mňa výzvou, čiže rád maľujem aj naživo, robím aj fasády budov. Čiže nebraním sa žiadnej príležitosti, ako sa povie. Ja sa trošku vrátim ku karikatúre, lebo mňa to osobne celkom zaujíma. Z čoho vychádzate, ak idete niekoho kresliť? Aké črty si na ňom všímate? Čo je také... Čo by ste si tak všimnili na mňa? Ja sa lepšie pozreli. Dúfam, že to nebudú tie odstavujúce uši. Vás nejakou mám pozerať na toho človeka, ktorému ide strevácať karikatúru? Tak tie črty, ktoré sú najviac viditeľné. Čiže keď má niekto veľký nos ako ja, tak ten nos pôjde do popredia. Myslím, že ani uši nemám najmenšie, čiže tiež by sa tie zvýraznili. No tak to nechce vedieť, čo by to dopadlo potom z tejto maľby. Ja keď som bol malý chlapec, veľmi nerád som čítal, veľmi nerád. Ale veľmi rád som si pozeral tie obrázky, tie ilustrácie, ktoré sú k textu. Skúšali ste už aj niečo podobné, že niekto vám dal hotový text a vy ste k tomu dorábali v knihe nejakú ilustráciu? Áno, vytvoril som 4 komiksy pre SPOC, to je organizácia, ktorá propaguje rôzne kultúrne udalosti.
Napríklad tento výmenník na Brigádnickej tiež patrí pod SPOS a tu je napríklad tieto komiksy, na ktorých som pracoval a tam bol scenár, ktorému som dal potom vizuálnu podobu. Mm-hmm. Čiže áno, robím aj podľa scenárov. A kde nachádzate inšpirácie na vaše diela? Tak sú to hlavne sci-fi. A toto je taká nejaká antika, nie? Tam predtým som videl nejakú takú antickú postavu. Áno, áno. Toto je pán Dejdar, ak sa nemýlim. Peter Lipa. Koho ešte ďalšieho ste mali možnosť? Lukáš Adamec napríklad. Marian. Rozmýšľam, neviem, teraz ma nenapadajú všetci. A toto je čo približne? Toto je trošku abstraktné pre mňa. To bol taký pokus, som sa spojil s pánom Sabom, ktorý vytvára objekty z balónov. A ja som chcel vytvoriť niečo také veľkolepé, čo ešte tu nebolo. Uh-huh. Tak podľa mojich skíc vytváral sochy z balónov, ktoré boli potom prezentované vo Východoslovenskej galérii. Myslím, že to bol rok 2013. A vďaka tomu sme sa potom dostali aj do Viedne, do Slovenského inštitútu. Uh-huh. Raz som čítal, že vraj, ja neviem, či je to pravda, že každý veľký umelec má nejaké vzory. Uh-huh. A tie potom pretaví do tej svojej podoby. Tak mali ste aj vy nejaké vzory ilustrátorské? Myslím, z tých veľkých ilustrátorov v minulosti, povedzme, ktorí vás nejakým spôsobom ovplyvnili, ich tvorba. O, tak toto nie. Nie? Že idete svojou cestou? Tak, tak. Žiadne kopirácie? Nekopírujeme. To je fantastické. Erika, chceš sa niečo spýtať? Tak ja som unesená z toho všetkého, čo vy tvoríte a stále ešte. Ja sa ešte vrátim k tej súťaži, lebo bola veľmi zaujímavá. Ja si to ani akože reálne neviem predstaviť, ako to funguje taký nejaký art wrestling. Ako viete nám to opísať, ako to fungovalo, alebo teda divákom priblížiť, ako tá súťaž prebiehala, aké témy ste tam mali. Tak prvé kola prebiehali cez internet a posielali sa práce na témy. Bola vlastne napríklad téma Black Sabbath a ilustrátori posielali témy a tie boli potom bodované porodcami. Ak to dostal dostatok bodov, tak mohol postúpiť do toho finále, kde nás bolo 10, ale triedilo sa zo 100 ľudí. Čiže tá desiatka postúpila potom priamo, prestúpila pred publikum priamo v Prahe. A tam sa, to ako vyzeralo? Tam sa udial ten veľký súboj. Tak akcia bola v reklamnej agentúre Ogilvy. A bol to veľmi pekný priestor, nachádzalo sa tam okolo 300 ľudí. Bola to veľká show, proste bol to veľký zážitok, ktorý dúfam sa mi podarí zopakovať aj budúci rok. Medzinárodné zloženie iba Česi a Slováci, alebo povedzme aj niektorí iní? Neviem nám povedať, ale boli dve sekcie. Bola sekcia analog, čiže ručne sa maľovalo, ktorý som bol ja. A ďalšia desiatka bola v sekcii digital, kde maľovali na tabletoch. Čiže tam mohli byť ešte rôzni cudzinci, ale tam neviem, nepohyboval som sa medzi nimi, čiže neviem vám povedať. Ale v mojej skupine som bol ako jediný Slovák medzi Čechmi. Tak srdečne blahoželáme a skúsme inšpirovať teraz mladých, aby sa venovali takejto krásnej tvorbe. Čo by sme im odporúčili, keď chcú začať, ja neviem, vytvárať komiksy, robiť grafiku, čo je dobré? Tak musia veľa kresliť, musí to baviť a samozrejme musia veľa čítať komiksov, aby boli inšpirovaní, aby mali múdu. A vidíte perspektívu do budúcna ďalej mladých našich? Ja určite vidím. Je tu kopu talentovaných východňarov. Ďakujeme krásne, ďakujeme pekne Radoslavovi Repickému.